Takže čaute, tu Dodo a vítam vás pri ďalšom Minecrafte na single player. Takže my sme začali robiť dom a nedokončili sme ho. Teraz spravíme strechu, som si drevo nasekal. A tu sa nám... Čo? Mal tam byť piesok. Sakra. No tak nič, pojem pre ňo potom. My už to máme z krku. Zatiaľ si dorobíme strechu. Ja aspoň čo. Nebojte sa, nebude len takáto rovná strecha. Bude to peknejšie, len zatiaľ nám to stačí, keďže nemáme veľa vecí. Potom postupne sa to budeme rozširovať, ale zatiaľ to netreba. A sakra, nestačí nám drevo. Dobre, tak musíme ísť nasekať, no čo už? Musíme ísť nasekať. Tak, okej. Dajeme sa. Tak, a rýchle ideme nasekať ďalšie drevo. Sakra, tam je dreven, nepozeráme sa do očí, okej. No, kúzom, prechádzame. Ne, nesekaj, okej. Ne! Prepáčte. A musím to riešiť takto. Tak. A dúfam, že už to pôjde a nebude... Ne, predvol, saka. Okej. Áno, načítaj, buduj terén, nahrávaj. Super, a môžeme znova pokračovať. Nic sa nestalo, ani ste si to nevšimli. Takže. Prepáčte. Tu máme drevo, takže môžeme si nasekať. A samozrejme, kto pozeral predošlý diel, samozrejme vie, že je tu drevo. A zombie. Nebucháme, vypadni. Okej. Mám masobíky. Kto nepozeral, tak predošlý diel bude v popise videa. A aby ste si ho chceli pozrieť, tak bude tam. Alebo môžete pozrieť na môj kanály, keďže na môjom kanáli ešte veľa videí nemám. Takže tak. Čakaj. Áno, tu je zombie zas. Akurát teraz ma musíš otrvať, čo? No. Tak, to bude pokoj. Super, drevo, ježiš. Také fánové, to je to malý zombie. Sakra, už sa musím najesť. Ne, zabíja, ne! To je proste úžasné. To je úžasné. Fakt úžasné. Ešte keď mi takto seká, parádička. Sa viete, jak fajnovo tu hrá? No. Ale však, nič sa nestalo predsa. A dúfam, že z tých zombici nezobrali moje veci. Inak by som sa fakt nahneval. A, nie, sú tu. Haha. Ne, Pau! Ne, vypadni. Ne, vypadni. Ne, vypadni. Ale hýbaj. No vidíš. Tak okej, super, všetko máme, rýchlo sa napapáme. Papaj, super, doplň si srdiečka. Bože, nemám po ruke meč. Tak, ty si drevený, ale je to meč. A môžeme bude pokračovať. To je fajnové toto, akože najprv nám sekne celý Minecraft. Ne, čo? Sakra. Vypani. No vidíš, že to ide. Ja, jablčko, super.
Najprv nás nekecali Minecraft a teraz nás tu budú komandovať príšery. To je fakt úžasné. Ne, čo zas? Ne, vy pani, vy ma! Viete čo? Dám to takto a hotovo. No tak, musíte uznať, že ich tam bolo moc. A že celá kopa sa tam na mňa vrchla. Áno. Celá kopa, celá kopa. Tak, robíme sa na vecičky. A teraz v kľude môžeme pokračovať ďalej. Hlavne v kľude. Doprčíc. Tak, to som si tento diel vôbec nepredstavoval. Vôbec, ale vôbec. OK, ešte už. No, a to už bude koniec. Ne, ešte ne. Keďže ten zombík to pokazil, tak tento diel bude mať maximálne 30 minút. Maximálne. Tak. Šup. Tak. Super, to hádam bude stačiť, ale pre istotu berem ďalšie drevo. Lebo drevo treba na ten dom, ktorý som nedokázal v prvom dieli postaviť a teraz sa o to snažím. Len keď mi taký debilný zombie ide do cesty a zabije ma dvakrát. A ešte to sa nič nestane, kľude, pohoda, pijanko. OK. Či dám to aj na 40 minút. Ne, to je bolo zase moc dlhé. Neviem, či by sa nám to chcelo pozerať až do konca. A hej, ak hej, tak napíšte do komentáru, či mám robiť dlhšie videá. A mne to problém nerobí. OK. Tak. Aj keď nečakám, že to moc ľudí bude pozerať, ale tak v pohode. Kto to pozerá, tak napíšte do komentu. V pohode. Kľudne, ja na to budem odpovedať s radosťou. Nie sa všetky, ale budem odpovedať. Si sem od komentov tak čakať, tam nečakám. A tak, čo už. No, dobre, no. No, dobre, ne. No. Tak. Bože! Ja som to tam tak nechcel. No, nevadí, pohoda. Hlavne pohoda. Dokončíme strechu. Woo, jupi. Super. Tak a teraz idem dať presne to nepotrebné dreva. Super, budeme mať viacej drev. Paráda. Zakúrime do kotla. Čo sa tu peče, keď nič nie? Čo? Nič to nie? Nebude sa piec, hotovo. Čo to je tu? Tu nemám nič.
tu nemám nič. Super, mám lopatu, mám lopatu, mám lopatu. Tak, super, a skoro nepoužij tu. Paráda, a ideme na piesok, wow. Krásne prostredie, krásne. Normálne, tu sa dá všetko využiť. Tu musíme všetko využiť. Lepky, ukáž koľko máme. 3, to stačí. Jedno obučko. A jedno miesto zombíka. Najradšej. Ok, tuto nebudeme špatiť, tuto zašpatíme. Púšť. Haha. Neviem koľko treba toho skla, takže zoberiem toho piesku veľa. Tak, tak, tak. Tak zoberiem. Koľko máme? Super. Už takú. A vykopeme. Tak. OK. Ešte. A to bude. Ešte. A to bude. Takže si to plníme. Všetko. No, krásne to je. Potom si to niekedy pozrieme. Ale teraz ne. Teraz nemáme čas obdivovať túto krásnu kockatú prírodu. Musíme dokončiť konečne náš dom, lebo už by sa aj hodil mať voľaký dom. Teda, už dom máme spravený, ale bez okien. A okná je potreba. Okná je treba. Super, tam je ovca, neviem, čo som povedal super, ale je tam ovca, to je dobré. A vajca musíme zbierať, super, díky sliepočka. Dúfam, že nám z toho vypadnú voľaké sliepočky, keďže je to vajce zo sliepok. No, nádhera, až na tú podlahu. Ty čo sa to furt pečeš? Čo? Koľko treba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, tak ako. Šup, dávaj. To je jedno sklo a nebudeme tu len tak čakať. Vykopeme si túto zem, aby sme tu nemali trávu a dáme sem drevo. Samozrejme zmiešame do takej šachovnice. To je veľmi pekné. A najradšej by som chcel sekvojové drevo. Ale neviem, či to je voľaká džungla. To asi urobím mimo kamery. Či nájdem voľakú džunglu a keď hej, tak nasekám toľko dreva, koľko sa len dá. A použijeme na šachovnicu. Na šachovnicovú podlahu drevenú. Ne. No čo už, stalo sa. Haha. Super, ideme ďalej. Neotálame. Musíme konečne dokončiť tento náš súprový baráčik. Súprový až tak ne, ale tak. Na zatiaľ postačí. Teraz tu nemáme, aha. Kde sa pozerám, tam sa potrávam. Nič tu nemáme, nič. Ale potrebujeme aj tiež super, máme dosť hliny. Potrebujeme tu vyrovnávať, vykopávať, všetko možné tu spravíme. Bude z toho také pekné prostredie, že super. Teraz je dôležitý dom, keďže ho nemáme postavaný a v tomto diele by som už ho chcel konečne postavať, tak hádam sa nám to už konečne podarí. Tak, šup, super. A ešte toto. Dúfam, že nám vystaje lopata.
Ak ne, tak urobíme si ďalšiu. Super, postele budeme mať tak, posteľ bude mať takto na vzduchu, to vôbec nevidíme. Vôbec, ani trošku. Čo si myslíte? Tiež podľa mňa, to nie je divné. Super, dáme sklo. Taký pekný baráčik to bude. A chýba nám tu jedna dôležitá časť. A počkajte, už není normálny. Dáme normálny, tak. Ale chýba nám tu niečo. No čo, vchádzame. A nemáme čo otvárať. No dvere nám tu chýbajú. Presne tak. Takže musíme vyrobiť dvere. Ok, 3, svetia sa one, ty sa 5, čiže čo to má robiť? Tak, šup. Dve, šup. Tak. Tak, super. Tak to znútra, ne? Ne, tak ne. No, mám tu sekeru. Takto, zvonka. Tak. Super. Normálne, že luxus. Haha. I koľko? No super, to aj bude stačiť. Ne, nebude. Či? No áno, bude. Super, takže sklíčko zatiaľ nepotrebujeme. Poď ty sem, tak. No dáme zatiaľ sem. Krompáč, ten sa vždy hodí. Tak, toto. No je to nič. Furt to peče, neviem prečo, nevadí. Toto nič. Vejce. Vejca. Jak sa to robí? A mohli by sme spraviť. No dobre, teraz nič nebudem. Ale experimentovať. A to budeme paličky na plod, ja som debil. No čo už. No. A jak krásne zapadá slnko. Super. Tak, no tak teraz môžeme na chvíľu obdivovať túto peknú prírodu. Vidíte? Prekrásne. Tam je jazierko pekné. A rovno aj 3. A tam je ešte jazierko. Či potôčik, či rybníček, či to je jedno. To bude veľmi pekné. A jak máš pekný domček, toto vyniká, no to je paráda. Takže túto by som si aj ukončil. Takže a rýchlo idem spávk. Takže ďakujem, že ste pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, tak like, ak ne, tak ne. A uvidíme sa na budúce. Čaute.